To je tá identita, ktorú si staviate, kedy ste si overili, že toto mi zafungovalo, takže toto budem teraz používať. A tieto vzorce správania si nesieme až do dospelosti. Nerobíme to vedome. Nie je to, že by sme chceli niekomu ublížiť, na niekom vysieť. Len stále sme zostali zaseknutí v tej detskej časti, ktorá chce to ukludnenie toho nervového systému. Chce byť prijaté, nechce byť odmietané. A preto teraz bude v každej jednej dynamike opakovať túto istú vec, zakiaľ vy sami ho neobjímete, neuznáte a nepríjmete. Všetky tie strachy, všetko to, čo sa vám vyplavuje v tých obdobiach, kedy ste vypätí, kedy ste v strese, kedy ten strach máte, tak vám vyjdú na povrch tie najhlavnejšie veci, ktorých sa najviac obávate. To je to, čomu dajte tú pozornosť. Uznajte v tú chvíľu, áno, cítim strach. Buďte sami so sebou, dajte si to objatie, dajte si všetko to, tú pozornosť aspoň. A neobviňujme tých iných ľudí, že nás odmietajú, lebo my zakiaľ si tieto vzorce nevyriešime v sebe a budeme opakovať tieto dynamiky stále dokola, tak stále dokola budeme stretávať len tých istých ľudí, nie tých istých, rôznych iných ľudí, ale s týmto istým vzorcom.